plastové fľaše, kusy oblečenia, plechovky a ďalšie veci sú už v dnešnom svete asi také úplne normálne, keď vidíme na zemi a nikto to nerieši. Ale prečo to vlastne nikto nerieši? Prečo si človek nepovie, že veď vidím bordel na zemi, tak by som ho asi mal zdvihnúť? Nie, ľudia robia presný opak. Hádžu všetkým bordel na zem a myslia si, že to za nich niekto spratá. Náš cieľ je vyčistiť čo najviac čiernych skladok, uľahčiť, aby nebolo toľko odpadu v potokoch, riekach, v lesoch. Naša úloha je proste čistiť Slovensko. Začal som sám a teraz je nás v občianskom združení 50. Ľuďom sa to páči. Je to pre nich také zmysluplné, prídu do prírody a niečo urobia, preto nielen taká bezduchá prechádzka, vyčistia okolie a ľudia sú takí potom šťastní. Väčšinou plánujeme väčšie akcie na víkendy, ale chodíme aj teraz, sme tu prišiel rovno z nočnej a je už 12 hodín, som unavený, ale nejak to zvládnem, ale chodíme stále v voľnom čase. Musím sa priznať, že už keď to robil aj môj krstný otec, tak som si povedal, že prečo by som sa nemohol zodvihnúť zo stoličky aj ja a ísť mu pomôcť, ísť sa zapojiť a spraviť nejakú dobrú vec. Tak som sa rozhodol, že začnem chodiť s nimi a je to relaxujúce, je to určite skvelé. Nielen sa flákať doma alebo robiť nezmysluplné veci, ako väčšina ľudí robí. Každý deň míňajú svoj čas, presedia celý deň doma za telkou alebo sa kúkajú do telefónu a vlastne ich to vôbec nezaujíma takéto veci a nechcem teraz všetkých súdiť, ale mali by sa možno niekedy zamyslieť a ísť skúsiť spraviť niečo dobré aj pre tú našu zem. Najviac sa zameriavame v okolí Košickom okrese, tam je veľa členov je odtiaľ. No a budeme pratať na Hornát, potom okolité obce. S mestskými časťami organizujeme, napríklad sme boli v Targovských hrdinov, v Ťahanovciach, na KVPčku, na severe. Starostovia nás volajú pri takých akciách a my im budeme pomáhať dobrovoľne upratovať. Tak nevám ma to, aj ho na to upozorním, ale väčšinou je im to jedno. Ľahostajní sú a nemám na to proste slov. Ja si myslím, že sa to môže napraviť, ale treba čas, lebo aj tým, že sa teraz zalohuje, uvidíme na budúci rok, či bude v riekach aj potokoch toho menej. Ale myslíme si tým, že sa pripájajú viacerí, že sa to raz určite zlepší. Toto občianske združenie je veľmi šikovné a snaží sa každým dňom robiť našu zem čistejšou a krajšou. Nikto im za to nedával výplatu a oni sa aj tak snažili. Samozrejme, našli sa časom ľudia, ktorí chcú takéto združenie podporiť a to je len dobré. Myslím si, že presne takí ľudia, ako je napríklad môj krstný, si zaslúžia väčšiu pozornosť a ľudia by sa do takéhoto činu mali zapojiť. Či už človek zálohuje, recykluje, všetko sa počíta. Hlavne netreba hádzať všetko na zem. Verím, že keď bude združenie takto pokračovať, dosiahnu ešte veľké veci.
Ladislav už spravil mnoho podujatí, pri ktorom sa ráno všetci stretnú a idú spolu pratať nejaké miesto. Toto podujatie je jedno z nich. Rozhodol sa, že nakúpi nejaké potraviny, rozloží altánok, oheň a zavolá nejakých Rómov z osady, či mu nechcú pomôcť. Samozrejme, že opekačka ich prilákala a išli s ním. No celkovo boli mladí chlapci a dievčatá zlatí a boli veľmi šikovní. Odmenu dostali samozrejme až po prataní a náramne si to užívali. Je to podľa mňa dobrý nápad takto učiť mladých Rómov od skorého veku, aby nenechávali po sebe smetie všade po zemi, ale aby si uvedomili, aká je to vážna vec a dúfam, že týmto štýlom dospejú určite k lepšiemu. Dúfam, že som motivoval aj moje publikum a dúfam, že sa po tomto dokumente začnú pozerať na svet trošku inak. Nie všetci sú zlí a keď si budeme všetci pomáhať, vieme si ešte stále našu planétu zachrániť.